Prajem vám všetkým pekný štvrtkový večer. Už sa nám za oknami zotmelo. Predtým, ako by som začal tento webinár, dajte mi prosím vás do chatu spätnú väzbu, či ma vidieť, či ma počuť, nakoľko vysielam z takého nezvyčajného miesta. Miroslava OK, Peter Heriban OK, Jožko vidieť, počuť. No, hádam, by to malo byť dobre. Čiže ešte raz vitajte na dnešnom takom technickom webináre spoločnosti Skyward Community. Napravdám poviem zo pár skutočností, ktoré sa týkajú Vietnamu. Dobre viete, že ja som sa v nedeľu vrátil v noci. Ale ešte predtým, predsa, doba vyžaduje, nezabudnite používať rukavice, rúška, že? Toto mám konkrétne z Vietnamu. Dezinfekciu na ruky, to moje, môj teraz. Moja každodenná činnosť, nakoľko od pondelka, respektíve od nedele, večera, ako som sa vrátil, hneď moja cesta viedla sem na toto osobitné miesto. Ja sa nachádzam teraz tu v takom našom, na našej prístave. My to voláme, že hacienda. Ja som úplne izolovaný od rodiny. Betka, moja manželka, mi prinesie jesť, alebo tak, len tak, cez dvere mi podá, samozrejme, povinné používanie rúška, gelu na ruky a tak ďalej. Čiže čaká ma to tu, v tejto miestnosti, na tejto haciente 2 týždne. Dneska je 4. deň. A verte mi, nikdy som nemal viacej roboty, ako som mal za tieto 4 dni, toľko webinárov, telefonických hovorov, vypisujem maily a tak ďalej, komunikujem, robím prezentácie. Takže naozaj teraz je čas na veľmi aktívnu prácu, ja sa k tomu postupne dostanem. Ešte, čo som slúbil, pár slov k Vietnamu. Ľudia sú tam veľmi disciplinovaní, nepustia vás na hotel, keď si pri vchode neumiete ruky s gelom. Nepustia vás do reštaurácie, keď si neumiete ruky s gelom. Do večeriate alebo ukončíte obed, okamžite dezinfikujú stoly, keď vstanete. Každý nosí rúšky. Prázdne sú nákupné centra. Ľudia sa správajú normálne. Život v Hanoji beží. Žiadne iné nejaké také obmedzenia som tam nevidel, ale hlavne, čo som bol prekvapený tou disciplínou ľudí, ani do obchodu vás nepustie, majiteľ obchodu bez toho, aby ste nemali rúšku na sebe, na tvári, čiže toto tam všetko platí. Pevne verím, že už aj na Slovensku ľudia dostali rozum a každý, kto sa moce po vonku alebo chodí si po nákupy, to používa. Ja viem, že je problém s tými ochrannými gelmi, ale ja som mal to šťastie, že som dosť nakúpil vo Vietname, aj tie rúška som nakúpil. Takže my sa ako chrániť môžeme. Ale poďme na ten náš webinár. My sme sa vo Vietname s Vladimírom stretli s novým partnerom. Boli sme sa pozrieť na jednom ostrove, kde by chceli spojiť tento ostrov s pevninou. Ten projekt je veľmi výnimočný, nakoľko už teraz na tom ostrove stavajú 5-hviezdičkové hotely a de facto inú možnosť nemajú, čiže dostala firma od nás návrh na spoluprácu, respektíve my sme dostali návrh na spoluprácu od tej spoločnosti a zostavili sme Memorandum of Understanding, to znamená Memorandum o porozumení, ktoré sa podpíše. Stretli sme sa aj s bývalým partnerom, s ktorým sme veľmi vesne diskutovali. Dohodli sme návštevu v Ekotechnoparku, návštevu v Minsku, nášho závodu. No teraz uvidíme, ako to celé dopadne, respektíve, kedy sa to bude môcť zrealizovať. Robili sme s Vladimírom webinár pre vietnamských investorov, partnerov, nakoľko združovanie aj tam je zakázané, len 5 ľudí sa môže dokopy stretnúť. Počet účastníkov bolo 650, takže naozaj oni vedia, čo robia, ako robia. Na online systémy sú zvyknutí robiť, takže nerobím teraz momentálne
biznis s našou spoločnosťou žiadny problém. Samozrejme, ako ďalej sa vyvinie situácia, budeme vidieť, ale ja stále hovorím, že niečo dobré je na niečo zlé, je na niečo dobré, že proste nastala situácia, aká nastala, veľa ľudí zostalo doma, školy sa zatvorili, úrady sa zatvorili, banky sa zatvárajú, výrobné závody sa zatvárajú, firmy sa zatvárajú. Teraz počúvame, že najväčší zamestnávateľia automobilové firmy sa tiež zatvoria. To sú tisíce, tisíce ľudí, ktorí zostanú doma. A kto z vás verí, že len na 2 týždne, tak chcem vás vyviesť z miery, že sa milíte, bude to trvať o mnoho dlhšie. Čo s ľuďmi? Čo s časom? Čo robiť, keď ľudia sú uzavretí doma? Od rána do večera sledujú televíziu. Moja výhoda je, že ja tu nemám televíziu ani dokonca rádio. Dneska som si chcel naladiť, ale nevedel som ho naladiť. Čiže ja sa spolieham len na tie informácie z iných médií, ale mám čas na prácu. Mám čas komunikovať s ľuďmi. Mám čas robiť Skype konferencie. Dneska som robil niekoľko Skype hovorov cez WhatsApp konferenciu. Hovoril som s niekoľkými ľuďmi cez Messenger, tiež konferenciu. Takže teraz je tá doba, keď môžeme veľa ľuďom ponúknuť účasť v našom projekte. Nechcem proste byť nejaký pejoratívny, ale keď toto obdobie nerozhýbeme náš obchod, a ja som hovoril, že táto situácia nebude trvať 2 týždne, zapamätáte si, že skôr 2 mesiace. 2 mesiace máme na to, aby sme proste tento obchod uveličili niekoľko násobne. Ja som pripravil aj špeciálnu prezentáciu, špeciálny tréning. Zajtra budem robiť prvýkrát s niektorými ľuďmi, s niektorými lídrami o 19. hodine večer. Dostane sa aj na ostatných, nebojte sa nič. Bude to robenie cez systém Zoom. Vyskúšame si tento systém. Ale čo vám chcem povedať, napriek tomu, že ľudia sú doma, napriek tomu, že sa obávajú, čo bude s nimi. Viete, obava o prácu, obava o budúcnosť je presne taká istá ako obava, či v tomto obchode budem úspešný alebo nie. Ale 100% stojí za toto skúsiť. Napriek tomu ja viem, že len 10% ľudí proste túto dobu využije ako príležitosť. 90% bude bedákať, 90% sa bude spoliať na vládu alebo na niekoho iného, ale neurobia s tou situáciou vôbec nič. My nemusíme sa v tomto obchode stretávať osobne. Ja aj tento týždeň, odkedy som doma, som registroval ľudí cez Skype. Dokonca jeden môj známy zo siete, keď som odchádzal do Vietnamu, ešte mi, nebudem ho samozrejme menovať, neviem, či je tu dnes večer, volal mi, že pán Solár, mám jedného klienta, robím teda z taxikára v Bratislave, ale tak som medzi rečou hovoril niečo o Skyway technológie, ho to zaujalo. Vedeli by ste mu zavolať a nejak sa s ním dohodnúť. No človek zo siete robí taxikára, stretol jedného majiteľa, viezol jedného majiteľa jednej obchodnej siete, majú obchody po celom Slovensku, povedal mu pár slov kostrbatých o spoločnosti Skyway. Človeka to chytilo, ja som mu ešte z letiska volal, keď som odlietal do Vietnamu minulý týždeň, už pred 10-12 dňami. Dohodli sme sa, otvoril si splátkový balík na $2500 mesačnú splátku a dohodli sme sa ďalej, že proste aj napriek tomu, že zháňa teraz nejakých 1 000 000 eur, aby otvorili ďalšie obchody, je ochotný ešte investovať viac ako 100 000, uvidí, ako sa bude situácia vyvíjať. Z $2500 investície tento môj kamarát má mesačne $300, keď len počítam 15%. A
A ešte možno tam budú ďalšie investície a možno osloví svojich partnerov, lebo nie je sám majiteľom tej obchodnej siete. A toto sú tie možnosti, ktoré je momentálne potrebné využiť. Ale proste nespoliehať sa na sponzora, musím byť sám profesionál. Musím vedieť toho človeka dotiahnuť do konca, potom ho odsledovať. A na to sú proste webináre, na to sú Skype konferencie, Zoom konferencie. Lepšie sa robí cez tieto médiá biznis ako predtým, to mi verte. Ja ešte dneska do polnoci budem dokončievať zajtrajšiu prezentáciu o predaji. Každý deň chodím spať okolo polnoci, nie preto, že chodím na Facebook, ale že mám čo robiť. Že si triedím prácu, že si pripravujem prácu na ten ďalší deň. Na každý deň mám 10-15 bodov, čo musím urobiť. Dneska som mal 15 minút prechádzku v záhrade. Takže treba túto príležitosť brať, treba túto situáciu, aká je, brať ako príležitosť. A práve ja som sa zúčastnil od pondelka na viacerých webinároch firiem, ktoré sa zaoberajú multilevelom, respektíve sieťovým marketingom v rôznych oblastiach, kryptomeny, nehnuteľnosti, iné veci. Verte mi, že všade vychvaľujú uvodzovka. Samozrejme, nechcem nejak znevažovať tú situáciu, ale vo väčšine s týmto spoločnosťam ten biznis začal lepšie pracovať pre nich ako predtým. Ľudia majú proste čas. Povedzte im to. Proste, že čo to obnáša. My vám zriadíme váš osobný kabinet, kde máte všetky informácie bez toho, bez podmienky investovania. Nech ten človek aspoň sa registruje prvý deň. Druhý deň mu zavolám, no čo hovoríš, Jožko, na to? Ako sa ti pozdáva tá naša stránka? A už potom postupne zaangažovať toho človeka do nášho obchodu. Verte mi, že nikdy nebol lepší čas. Budem o týchto veciach veľmi konkrétne hovoriť zajtra, takže nechcem teraz, aby ste mali dojem, že vás idem školiť, alebo len vám chcem pripomenúť jednu vec, že teraz máme šancu zarobiť bonusy a proste trošku si zlepšiť život. Lebo nikdy neboli ľudia tak obmedzení, ako sú momentálne. A ešte veľmi pozitívna informácia. Dobre viete, ktorí robíte so sieťou, že ako ťažko je ľudí dostať z tej komfortnej zóny. Oni sa už z nej dostali. Videli ste prvé dni, keď prišli prvé nariadenia vlády. Ja som to všetko z Vietnamu sledoval veľmi podrobne. Každý sa smial, zatvorili sa školy, ľudia išli na lyžovačky, ľudia išli do nákupných centier, nenosili rúška. Ale postupne proste sa museli naučiť, že keď chcem ísť do obchodu nakupovať, tak tú rúšku musí mať. Čiže museli vyjsť z tej komfortnej zóny a nie len mávnuť rukou, však mňa sa to netýka. Túto výhodu už máme, že ľudia vyšli z komfortných zón. Treba ich len postrčiť, ukázať smer, ukázať možnosť. Viete, to každému ide o ochranu svojich financií. Pozrite sa, aká je situácia vo svete. Čo myslíte, dokedy banky vydržia? Však už tá situácia v bankovom sektoru vo finančníctve je horšia ako v roku 2008. Pozrite si Dow Jones index. Pozrite si akcie, ako 30% spadli akcie. Myslíte si, že toto len tak prejde? Celý svet po tejto epidémii bude iný, aký bol predtým. Otázka je, či to využijeme v náš prospekt tú zmenu, alebo to niekto využije vo svoj prospekt s tým, že nás neužije. Rozmýšľajte trošku, akú možnosť momentálne, akú sílu máme v tom, že robíme taký biznis, aký robíme. Nemusíme vyjsť z domu. Nemusíme. Všetko sa dá robiť z domu. Čiže budeme o tomto viacej hovoriť. Ja potom v závere poviem, kedy budú webináre,
kedy bude školiaci webinár, kedy bude webinár, predstavenie, príležitosť spoločnosti a tak ďalej. Poďme na tie aktuálne témy, ktoré som avizoval. Ja stále dám aj na skúsenejších, starších ľudí, čiže niečo z webinára pána Maslova, ktorý robil tento týždeň. Boli tam niektoré otázky, možno niektorí ste čítali tie tézisy, možno niektorí nie. Je dobre si tie tézisy prečítať, oni sú aj na Skype, na stránke, kde sú regionálni kurátori. Otázky by som prešiel veľmi rýchlosti. Bude mať koronavírus dopad na projekt Skyway? Na samotnú technológiu určite nie. Vieme aj podľa slov pána Junického, že práce v šarži pokračujú. Vieme, že testovanie pokračuje Unibike, ktorý je tam na tej 400-metrovej trati. Vieme, že sa stavia 2,5-kilometrová trasa do americkej univerzity, kde študuje viac ako 50 000 študentov. Bude táto trasa využívaná na prepravu týchto študentov a bude využívaná aj na otestovanie a na začatie certifikácie nákladnej dopravy, konkrétne kontajnerov, morských veľkých kontajnerov. Táto 2,5-kilometrová trasa bude dokončená do Expa. To znamená, v októbri, keď začne Expo, Skyway bude mať stánok na Expe a s tými vážnymi záujemcami, ktorí si budú chcieť pozrieť technológiu, budú si chcieť sadnúť do technológií, budú sa chcieť previesť, bude pripravená kyvadlová doprava z Dubaja do Šarže, neviem, či už autobusy, taxiky, proste nejaké luxusné autá, a budú sa môcť priviesť alebo odviesť do Šarže, pozrieť si technológiu, sadnúť si do technológiu, obmatať vlastnými rukami a tak ďalej. Priebehu roka sa má začať výstava 15-kilometrovej trate priamo v Dubaji, v centre Dubaja. To už je reálny projekt. Ten reálny projekt bude financovaný samozrejme štátom, respektíve Dubajom, ale to všetko ostatné okolo toho. Tých 400 metrov, certifikačný proces, výstavba 2,5 kilometra trate do americkej univerzity na prepravu študentov a využitie aj na prepravu morských kontajnerov, všetko financujeme my. Čiže my teraz nemôžeme si dovoliť poľaviť a povedať, a však čo. Čiže toto sa deje s našou technológiou. Samozrejme, že je to proces zložitý. Čaká nás v júli odštartovanie ponuky tokenov, čiže STO, Security Token Offering. A ponuka tokenov bude verejná. Preto teraz spoločnosť zabezpečuje všetky certifikáty, povolenia od finančného dozoru a tak ďalej, lebo to už je práca, ako by som povedal, na burze. Je to oficiálna ponuka tokenov, čiže všetky tieto právne a finančné veci, ktoré je potrebné zabezpečiť, budú zabezpečené. Čiže od 1. júla začne ponuka SVG tokenov. Dobre vieme, že odhadnúť dopredu, ako dlho bude tá prvá fáza trvať, je veľmi ťažké. Či to bude týždeň, či to bude mesiac, či to bude pol roka. Myslím, tá prvá fáza na vyčerpanie tej kvóty 60 miliónov dolárov v príjmoch. Ale to, čo sa teraz deje s tými tokenmi, práve mi dneska písal jeden klient, pomohol som mu vyriešiť, aby mu tokeny pripísali na jeho stránku. Dneska sa to práve podarilo. Teraz ten systém sa iba len testuje. Proste nerozmýšľajte ešte momentálne o tokenoch. Lebo potom naozaj môžu vzniknúť v tom systéme ešte zádrhely. Tie muchy sa musia vychytať. Či bude presales, predpredaj. Toto, čo sa deje momentálne, to nie je predpredaj. To je testovanie beta verzie. Vychytávanie much toho systému. Všetko sa dozvieme včas. Samozrejme, čo to obnáša? Obnáša to, že firma bude mať dodatočný príjem z verejnej ponuky tokenu, lebo do tejto verejnej ponuky sa bude môcť zapojiť hocikto, nielen
tí ľudia, ktorí sú zaregistrovaní cez KV Capital, respektíve cez Skyward Community, alebo cez RSV, alebo cez bývalý SWIG, bude sa týkať všetkých. A samozrejme, že keď robíme scenáre, sa završí tá prvá etapa predaja, tých 60 miliónov dolárov, potom ide druhá etapa, už tam bude iná cena tých tokenov. Všetko závisí od časových termínov, za aký čas sa to podarí, ale v každom prípade to bude dodatočný príjem pre spoločnosť. A tento príjem bude využitý samozrejme na dobudovanie aj tých 2,5 kilometra, aj začatie budovania vysokorýchlostnej dopravy v Abu Dhabi, to je osobitný pozemok, ktorý nám bol pridelený na 30-kilometrovú trať. Ale samozrejme sa môže vyvinúť situácia tak, že to bude veľmi atraktívne, že tie peniaze spoločnosť naozaj dostane a sa skráti čas etáp. Momentálne sme 14. Ešte nevieme, či bude 14/2, 14/3 a potom kedy bude 15. Čiže ja sa osobne momentálne s tokenami nezaujímam. To je vec hlavnej spoločnosti, holdingu, aby to pripravila bezchybne. Aby to bolo legálne, aby to bolo technologicky a technicky možné, aby ten systém fungoval. To je jeho teraz zodpovednosť. A keď sa dozviem informáciu, že už je to možné, už je to spustené, už to 100% funguje, tak porozmýšľam, či do toho pôjdem. Momentálne mňa zaujíma to, aby som mal dostatok podielov. Nič iné. Každý mesiac investujem. Lebo tá príležitosť sa môže veľmi skrátiť. Ja nechcem ako nejakú paniku, hovorím, že to sú scenáre. Nevieme dopredu. Ale aby sme sa potom nečudovali, že sa v auguste povie, že končíme s tou etapou, ktorá momentálne prebieha, nepôjdem ani do 15. etapy, a končíme možnosť robenia investícií a tým pádom nedostaneme sa viacej k podielom spoločnosti. Možno, že bude taký scenár, že to pôjde do konca roka. Potom bude STO, Security, respektíve IPO, Initial Public Offering, pôjde sa na burzu. Áno, hovorilo sa aj to, že sa očakávajú už tento rok zálohové platby na projekty. To znamená, že reálna šanca, že budúci rok sa dostanú prvé dividendy, len si nemyslíme, že dividendy budú nejaké 1000 eurové. Ale je reálna šanca, že budúci rok budú prvé dividendy. Že ten systém naozaj bude fungovať tak, ako sme to hovorili v roku 2014, 2015 a tak ďalej. Je isté, že tento rok vyvedieme technológiu na svetový trh. Čo to znamená? No to práve znamená to, že začneme budovať niekoľko adresných projektov, respektíve pilotných projektov. A tam bude zase možnosť investícií, len tieto veci vyčkajme. My momentálne pripravujeme zmluvu s holdingom. No už sme tam mali tento mesiac cestovať, len vidíte, aj Rusko zavrelo hranice s Bieloruskom, aj naše hranice sú zatvorené, vyčkáme, pripravíme. Ale jedno je isté, že v tomto procese účastňovať sa budeme. Či do konca etapy budeme v systéme. Či keď sa začne tokenizácia. Či keď sa začne robiť, ja neviem, s ekodomami, s inými projektami. Vo všetkých týchto projektoch Skyward Community bude ako účastnická strana. Takže žiadna panika. Nič sa nedeje, to, čo sme neočakávali. Veď keď sa sme o tom snívali v roku 2015, 2016, kedy to už konečne bude, že technológiu budeme môcť vyviesť na svetový trh. A ten rok, tá doba je tu. Ale to neznamená, že teraz budeme sedieť pasívne a budeme čakať na prvé dividendy. Práve teraz potrebuje pán Junický našu podporu. Ja potrebujem vašu podporu ako lídrov. Vy potrebujete podporiť vašich ľudí, zmotivovať. Práve v tomto čase, v tomto kritickom čase máme, ako som hovoril, veľkú šancu prihlásiť do biznisu, priviesť do biznisu nových ľudí, ktorí o tom ešte nepočuli. Viem, o čom hovorím, lebo robíme so studenými kontaktami. Viete, že tá reklamná kampaň na Slovensku prebieha od januára.
Máme spustu práce s tými ľuďmi. A verte mi, či nie, od pondelka nejakým iným spôsobom sa prihlasuje, sa upisuje viacej ľudí cez tú kampaň. Viacej ľudí zanecháva svoje údaje, že chcú viacej informácií. Ja som len tento týždeň, pondelok, rozposlal s tým okolo 60 nových mien. 60 nových potenciálnych klientov, ktorí sa zaujímajú o projekt. A zajtra opäť budeme sťahovať nových ľudí, ktorí si udali do tejto kampane svoje iniciály, že chcú viacej informácií. Ľudia chcú informácie, ľudia chcú východisko z tejto situácie. Verte, nevedia ako. Závisí to od nás. Teraz od nás, ako im to vysvetlíme. Čiže preto hovorím, my máme budúcnosť pred sebou. My môžeme naozaj byť veľmi úspešní. Nebojme sa toho úspechu. Báť sa od úspechu je to isté, ako báť sa o zamestnanie. A teraz veľa ľudí sa práve o to zamestnanie svoje bojí. Prešrobujme ich rozmýšľanie. Dajme im šancu, ponúknime ich. Zavolajme im raz, zavolajme im druhýkrát, pošlime im mail, dohodneme sa s ním na Skype konferencii, pozveme ich na webinár a tak ďalej. Lebo tento biznis pôjde ešte dosť dlho, dosť veľa rokov dopredu. Keď sa začnú robiť adresné projekty, ja ani nechcem, hádam sa, budem musieť rozstrojiť, ani nie rozdvojiť, koľko roboty s tým bude. Ja viem, čo obnáša urobiť predprojektovú prípravu, aké elaboráty musíme pripravovať. Takže nevešajte hlavu práve v tomto období, práve naopak. Teraz je tá šanca, keď to môžeme celé rozhýbať. Čiže dokončím, čo som začal. Nemá koronavírus vplyv na tento biznis. Skôr naopak. Koľko je všetkých organizácií v holdingu, skupine? No, v holdingu je viaceré spoločnosti združené do holdingu, ale tie hlavné spoločnosti, všetci vieme, Global Transport Investment, Eurasia Rail Skyway System Holding, jedna, respektíve bez čísla, 2, 3, Unisky, a sú samozrejme pridružené ešte ďalšie spoločnosti. Nejde o presale momentálne v tých tokenoch, to som už hovoril. Bude možno skúpiť si tokeny pre všetkých, kto budú chcieť, alebo len pre sales. Všetci budú si môcť kúpiť tokeny SVG. Po 15. etape a pred začiatkom IPO, ako bude možné akcie podarovať? Priatelia, nespájajme IPO s tým, že najprv sa musí ukončiť 15. etapa. Ja som tu už niečo naznačil, že možno ani nebudeme začať 15. etapu. IPO dojde vtedy, keď Pajunický usúdi. Trhy sa skonsolidovali, táto burza je výborná pre nás, nič nám nehrozí. Predstavte si, ako sme dostávali ataky, že mešká IPO, prečo už nejdeme na burzu. Keby sme už boli na burze, čo by sa dialo aj s našimi akciami? Čo sa deje s akciami tých spoločností, ktoré sú na burze? Totiž to všetko sa neuverejňuje, že koľko spoločností už skrachovalo. Všetko sa neuverejňuje, že koľko CEO spoločnosti odstúpilo, vrátane CEO Microsoftu. Sú tie správy, treba si ich nájsť. Preto je vynikajúca vec pre nás, že zatiaľ naše akcie nie sú na burze. A čo si myslíte po tomto veľkom krachu, ktorý nastane? Ja viem, že to viem. Podľa mojej mienky to bude veľmi zlé. Nechcem samozrejme tým vyvolávať nejaké obúrenosti alebo proste nejakú emóciu, ale predstavte si situáciu, že keď sa všetko ukludní, možno tento rok, možno budúci rok, čo sa bude diať s dopravou? Prečítajte si správy, koľko leteckých spoločností už skrachovalo. Že Boeing zastavil vývoj Boeingu, zastavil montáž. O akú dopravu bude núdza?
akú dopravu budú chcieť jednotlivé štáty budovať. Ktorá je rýchla, ktorá je bezpečná, ktorá je environmentálne nezávadná, ktorá je lacná. Ukážte mi dopravný systém, ktorý má v sebe tieto 4 atribúty v dnešnej dobe. Keď ukážete taký dopravný systém, ak snímem klobúk pred vami a poviem vám, že som sa mýlil, neexistuje taký dopravný systém. Toto je voda na náš mlyn, čo my teraz máme v rukách. Preto ten projekt musíme teraz podržať z vlastných, zo všetkých síl. Čiže ešte raz, ten organizačno-právny systém je tak postavený aj kvôli čomu? Aj kvôli ochrane nás, akcionárov, aj ochrane pred machináciami. Preto sa nemôžu teraz všelijako predávať, obchodovať sa s akciami. Predstavte si, koľko príživníkov by prišlo do firmy, do systému, ktoré by z lacné peniaze teraz kupovali akcie. Áno, budeme môcť narábať so svojím akciem, ale keď budeme na burze a keď budeme vidieť, že situácia je k tomu naklonená, že spoločnosť môže ísť na burzu. Majme už trochu strpenia, keď sme mali strpenie 5 rokov alebo 6 rokov. Už ten krátky čas vydržme, ale nebuďme apatickí, prosím vás. Na aký cieľ slúži ECODOM, okrem delegácií? Viete, keď sme boli prvýkrát v Ekotektoparku v 2016 roku v apríli, tak sme sa tiež pýtali, že na aký cieľ slúži táto do polovice urobená betónová budova a potom sme sa dozvedeli, že to je stanica, že to bude slúžiť ako jeden z pilierov systéme dopravného systému. No ECODOM tiež slúži na to, aby sme najprv oddemonštrovali, že vieme takýto ECODOM vyrobiť. Spoločnosť Skyway nie je len o dopravnej technológii. Spoločnosť Skyway je o zelených technológiách. Green technology. Veď aj spoločnosť založená v Spojených arabských emirátoch má názov Green technology. Nezahŕňa len dopravu, zahŕňa aj všeobecne komfort života pre ľudí. Jednak komfort, jednak ekologickosť. A preto aj tá demonstrácia toho ECODOMu, preto demonstrácia tých ďalších ECODOMov, kde som ja mal tú možnosť byť, to sú senzačné veci. Aj z toho budú projekty, ale nejako to musíme proste demonstrovať, že existuje taký dom, ktorý je sebestačný, ktorý vystačí s vlastnou energiou, kde môže byť na streche záhrada, ktorý môže byť z dreva, ktorý je ekologický. Čiže to je tá ekologičnosť, to je naša značka, to je náš brand. A nie len v technológii, ako som hovoril. To sú tie ďalšie veci, ktoré postupne spoločnosť bude uvádzať na trh. Čo myslíte, z akých domov sa budú stavať líniové mesta? No z green domov, z ekologických domov. Preto my už teraz musíme dostávať do povedomia ľudí. Prečo staviame ten ekodom Spojených arabských emirátov, kde je zakázané zákonom stavať domy z dreva. Vždycky musel dostať osobitné povolenie od emira Dubaja, od Maktuma, aby tento dom mohol byť postavený. Jednak Spojené arabské emiráty nemajú ani 3 stromy, úvodzovka, aj tam zákonom zakázané stavať domy z dreva, ako som už hovoril. A predsa nám dali výnimku. A keď to dobre oddemonštrujeme, keď ukážeme, že v takom dome aj v 45-50 stupňových teplotách vonku je príjemné prostredie, že je tam záhrada, že tam rastú normálne plody, rastliny, že celá strecha ako záhrada, ako terasa. Mimochodom, celý dom bude obrastený zeleniou. Že sa tam lepšie dýcha, že je tam príjemné prostredie vnútri. A potom začneme ich budovať. Ale musíme ich demonštrovať ešte predtým, aby bolo nezáujem. Kde uvidíme cenu akcie po uzatvorení 15. etapy?
No určitě v osobních kabinetoch, v registri a určitě v tom portfoliu, které každý obdrží. A nebojte se, všechno bude oznámené. Ta cena určitě bude známa okamžitě při vstupu na burzu, čiže při IPO. A já si dovolím povedať, že aj trošičku skôr. Pokiaľ ide o správy zo Spojených arabských emirátov, čo sa týka BIMCAR a RTA, to dal súhlas na použitie obrázkov našich unibajkov. No my sme nedali. Preto sme aj partnerovi položili otázku na vysvetlenie, proste ako sa naše obrázky dostali do povedomia tejto spoločnosti a na uverejnenie, že sa týka o technológiu tejto spoločnosti. A čo to bude vysokorýchlostná trať? Ja si myslím, že na to som odpovedal. Začne sa stavať. Samozrejme, Junický musí deliť financie tak, aby financie došli na to, čo je potrebné, nevyhnutné momentálne stavať. Tak keď našim pričinením, keď príliv financií bude väčší a osobne si myslím, že tá vysokorýchlostná trať sa bude stavať už aj z príjmov, ktoré budú z predoplatieb pre spoločnosť, takže v budúcom roku určite. No ešte by som dodal, pozrite si white paper, tú bielu knihu, tam je celý roadmap, kedy čo sa má stavať, kedy čo sa má udiať a je to tam celkom slušne popísané. Čiže veľa nových investorov. No, investori prichádzajú. Samozrejme, teraz ten prúd opadol, ale ako som hovoril, je to len v našich rukách. Proste my musíme ísť príkladom. Každý líder, každý manažer musí ísť príkladom. Takisto ako ja sa snažím robiť nové prezentácie, robiť nové webináre, vysvetľovať, robiť telekonferencie a tak ďalej, musíte robiť aj vy. Nikto to za nás neurobí. Technológie oddelené od procesu financovania a rebranding. Áno, to sme už vysvetľovali niekoľkokrát. Proste technológia je Skyway, technológia nesie názov Skyway a financovanie druhá vec. Čiže už začneme naozaj správne používať a správne rozlišovať tieto dva pojmy. Technológia Skyway je jedna vec a spôsob financovania cez našu spoločnosť Skyworld Community je druhá vec. Nechcem sa vracať iným spoločnostiam. Ešte snáď, keď už som spomenul, riešime samozrejme aj ten problém s výmenou tých 500 tisíc podielov za tokeny a riešime, aj dneska sme komunikovali práve kvôli tomuto, aj odpredaj tých podielov pre ľudí, ktorí sú 75+. Nezabudli sme na to, tie podmienky budú tie isté, ako boli povedané v januári. Koronavírus, peniaze a svetový finančný systém. Prečo je dnes obzvlášť naliehavé úverovať projekt, než robiť nákupy, myslí sa nákupy tokenov? No, ja som tu už vlastne povedal, že proste tento proces, ktorý teraz prebieha, je proste výsledkom agónie svetového finančného a bankového systému. Pozrite si informácie, čo sa deje v Spojených štátoch, že miliardy dolárov, 1,2 bilióna dolárov sa investovalo už do ekonomiky, nepomáha to. Samozrejme, nemá všetko na svedomí koronavírus, to je len taký dym. Skúste si pozrieť situáciu okolo ropy, že napríklad Rusko vystúpilo z OPEC-u, respektíve podpísalo vo Viedni zmluvu s OPEC-om. A okamžite ropa klesá na 30 dolárov. Aké problémy to spôsobí Američanom pri ťažbe břidlicového plynu a tak ďalej. Čiže kolaps burz není len dôsledok toho, že máme tu koronavírus. Kolaps burz je dôsledkom všeobecných zmien, ktoré sa začali diať. A z tohto ohľadu proste banky nutia verejnosť, aby si brali úvery. Lenže raz tá situácia bude iná a potom banky budú tie peniaze pýtať od ľudí späť. Nebuďte proste
naivní, že to, čo teraz sa dá veľmi lacno, že to taká aj do budúcna zostane. To vôbec nie je pravda. A každému predsa by malo ísť, aby zachránil hodnotu svojich peňazí. No, skúste si povedať, čo máte na výber. Skúste to povedať aj ostatným ľuďom. Čo majú na výber tí ľudia? Ako si môžu uchovať hodnotu svojich peňazí? No, určite neinvestovaním do akcií. Určite neinvestovaním do dlhopisov. Veď Európska centrálna banka podľa vzoru Fedu vykupuje dlhopisy štátov. Opäť za niekoľko 100 miliárd. Veď v tom eurovale bolo 400 miliárd. Teraz Európska centrálna banka chce vliať do ekonomiky 700 miliárd. A keď si niekto myslí aj taký naivný, že to v budúcnosti neprijaví na devalvácii, ale na znehodnotení meny, tak je veľmi naivný. To sa prehodnotí. A všetky tie požičky, ktoré teraz veľkodušne ponúkajú za lacné príplatky, všetko sa bude pýtať späť. Čiže není tu cesta tá, že si uložím do banky peniaze, budem čakať, že sa mi zhodnotia. Ale zhodnotením investíciou do projektu spoločnosti Skyway to už áno, lebo tam sa zhodnotujú peniaze. Keď si len zoberiete vnútorné zhodnotenie našich podielov od toho prvopočiatku, keď tie zľavy diskonty boli 1:1500 a keď to prepočítam, že teraz tá priemerná zľava, priemerný diskont 1:35, to je 42-násobné zhodnotenie, vnútorné zhodnotenie. Vy dobre viete, že keď dobre naštartujeme tento rok, a ja som o tom presvedčený, že áno, že budú podpísané projekty, že začnú sa stavať tie projekty, akcie, hodnota našich akcií na burze pôjde hore. A to je to zhodnotenie. To je to, že ukladá to do kapitálu aj pre proste naše rodiny a pre naše deti. To je to zhodnotenie. Nie je inej cesty uchrániť vaše financie. A môžete ich mať doma pod postelou alebo niekde v banke. Čiže na jednej strane, áno, máte, pokiaľ teraz ľudia využívajú, ja som koľko už hovoril o tom aj kamarátom, pýtali sa ma viacerí, idem kupovať pozemok, idem kupovať nehnuteľnosť. Nekupuj, vyčkaj. A teraz tomu prichádza, že budú lepšie možnosti aj kúpiť nehnuteľnosť, aj kúpiť aut. Lenže dobre, kúpite si auto, kúpite si nehnuteľnosť, lebo máte teraz momentálne, ak chcete investovať vaše zdroje. No, na jednej strane to aktívum, získate nové aktívum, ale ktoré veľmi rýchlo stráca na hodnote. Respektíve, budete musieť toto aktíva investovať na údržbu, na opravu, a to je už pasívum vaše. Ja si myslím, že opäť je na čase trošku vyťahnuť, oprášiť knihu Kiyosakiho. Chudobný a bohatý krstný otec. Takže buďte rozumní, uvažujte a poradte aj ďalším ľuďom, ktorí nevedia ešte o tomto projektu. Čo nás čaká v roku 2019 a 2021, respektíve v tomto roku? Myslím si, že tiež som o tom hovoril. Ukončenie hlavných certifikácií, výstavba adresných projektov, vstup technológie na svetový trh, vyhlásenie security token offering, čiže predaj tokenov, IPO nás čaká. Vytvára sa korporácia, ktorá vlastní nové odvetvie doprave infraštruktúry, vytvára sa sieť Transnet. Takže tu sami vidíte, a nehovorím už o ďalších projektoch, ekonomii, vákuové sklo, humus a tak ďalej. Čiže tých možností spoločnosť nám aj do budúcna bude ponúkať veľmi veľa. Aký vzťah majú ponúkané balíčky k úverovaniu technológie? No tak, ako som hovoril, ešte teraz máme možnosť proste premeniť svoje fiat peniaze na aktíva, na podiely, na akcie korporácie, ktorá prináša technológie do nového odvetvia a dopravy na svetový trh. A verte mi, či nie, to sa stáva raz za 100 rokov.
Čiže máme možnosť ochrániť svoje finančné prostriedky pred účinkami nepredvídaných situácií svetového finančného trhu a trikov bank. Pokračujeme. Ja si myslím, že viete, v každom biznise existujú také tri základné typy spolupracovníkov. Sú ľudia, ktorí sú takí, povedzme, C-čkoví, zaregistrujem sa, obraciam sa, neviem a skúsim to. A veď by to nepôjde, ja si neverím a nemám na to a nemám známy. Sú to takí C-čkoví. Takých je veľa u nás. Potom sú B-čkoví, ktorí síce sem tam aj niekoho zaregistrujú, sem tam aj nejakú prezentáciu robia, sem tam aj niekoho na investíciu nahovoria, ale na týchto ľudí nepostavíte svoj biznis. A potom sú tí Ačkovi, tí profesionáli, ktorí majú stretnutia, ktorí telefonujú 5 krát ľuďom, ktorí registrujú, robia webináre, robia školenia, ktorí naozaj makajú, robia, sieť sa im rozširuje, majú príjmy. Na týchto ľudí je potrebné sa sústrediť. A pokiaľ budeme len trošku sebekritický voči sebe, každý z vás nech si zhodnotí, aký ste typ spolupracovníka. C-čkový, B-čkový, A-čkový. Sebakritický, nemusí to hovoriť nahlas. Len pre seba povedzte, do šlaka, ja som ten C-čko. Nie som rozhodnutý 100%. Tak keď nie si rozhodnutý 100%, tak ten biznis si nepôjde. Ja som Bčkár, no sem tam niečo urobím. Však keby som tu robil pravidelne, mohol by som mať z toho viac. Pristajme si to. Alebo som Ačkár. Robím pravidelne, nefňukám, neplačem, neuhováram, pomáham ľuďom. A mám na mysli stále tri veci, tri základné pravidla tohto biznisu. Keď budem tento biznis robiť čestne, korektne a svedomito, tak budem spokojný ja, bude spokojný klient, a bude spokojná aj firma. Tak to robme takto. Nevyhovárajme sa. Teraz to je, teraz nemôžem. Urobme poriadok sami so sebou, každý z nás. A potom robme poriadky iní. A konečne začneme fungovať ako tým. Poraďme si, pomôžme si, spýtajme sa, volajme jeden druhému. Podporme, motivujme jeden druhého. Osobne si myslím, každý z nás má $50 mesačne na investíciu. Tak to prečo nerobíme? Minimálne $50. A keď len trošku budem robiť s ľuďmi, budem vysvetľovať tento projekt, význam tohto projektu pre ľudstvo a donesiem niekoľko ľudí do biznisu, na tých $50 zarobím. Ja viem, o čom hovorím. Viem, koľko sme diskutovali aj so Zdenkom, s Čechom. A viem, ako sa mu darí v poslednom čase, lebo mu veľakrát preposielam peniaze. Čiže naozaj len o tom, proste Orbán v Hungárii, v Maďarsku dá zmaziť splácanie hypoték pre privátne osoby aj fyzicky do konca roka. Čo myslí, čo to urobí s bankami, ktorým tieto peniaze budú chýbať? No, nečakajme, že situácia bude vyriešená do 2 mesiacov. Ide preformátovanie celého sveta. Aby sme neboli... Od nás závisí, či toto využijeme pre seba, alebo nás opäť niekto zneužije. Tak nebuďme ako poplašené stádo. Ako som hovoril, každý z nás môže mesačne investovať $50. A keď už vidím, že začínam zarábať, tak zainvestujem 100. A opäť každý z nás môže 3 až 5 ľudí každý mesiac priviesť do obchodu. Nehovorte mi, že to není možné. Dajme si záväzok, každý. A budeme si to kontrolovať. Zajtra to budem ja hovoriť. 3 až 5 ľudí si dávam záväzok, privediem mesač do tohto biznisu. A chcem zarobiť do konca marca, neviem, $1000. A budem všetko pre to robiť, aby som to spravil. Lebo keď toto nemám určené sám pre seba, to neurobím. Dobre, čiže toľko to k tým otázkám. Ja som to trošku rozšíril, ale áno, Norby, hneď k tomu prídeme aj k tomu level upu. Ešte by som vám chcel pripomenúť veľmi v krátkosti, že
otvára sa možnosť už konečne investovať cez Royal Capital Group, cez RCG spoločnosť. My ešte doťahujeme niektoré dohody, ale de facto de jure už to funguje. Nebudem sa teraz o tom veľmi rozširovať, ale vidíte už schému, ako to bude fungovať. Prvá investícia klienta $10,000 do Royal Capital Groupu. Tých istých $10,000 pôjde platba do Global Transport Investment. Z Global Transport Investment dojde k prevodu privilegovaných akcií do GTI sem. Z GTI tie akcie sa pripíšu investorovi na samozrejme registrácie akcií Global Transport Investment o vlastníctve spoločnosti RCG. Toto len aby ste vedeli, že toto je ďalšia možnosť pre serióznych investorov, serióznych z toho hľadiska, že chcú investovať viac a chcú investovať samozrejme legálne, je to z účtu na účet, je to pod kontrolou finančného kontrolóra. Ten finančný kontrolór tomu záujemcovi, ktorý prijavil záujem o investovanie, vyšle potrebné informácie na jeho mailovú adresu, na základe ktorého ten klient potom vie urobiť investíciu. Bude to podrobne rozpísané, ešte snáď takisto potom aj prevod dividend z Global Transport Investment cez Royal Capital Group a výplata dividend investorovi. Nechcem teraz nejako veľmi zaťažovať. Budúci týždeň, keď to dotiahneme do konca, určite podáme serióznejšiu informáciu. No poďme k tomu tej akcii, k tomu level up. Rozmýšľali sme veľmi dlho nad tým, ako proste motivovať či už tých klientov, ktorí sú dlhšie v biznise, ale motivovať aj nových klientov, ktorí momentálne prichádzajú. Opäť sa nebudem nejak dlho venovať k tejto akcii Level Up. Máte to na svojich stránkach, môžete si to prečítať. Snáď len to, že bude prebiehať národné vyhodnocovanie a celosvetové vyhodnocovanie. V celosvetovom vyhodnocovaní sa bude môcť zúčastniť samozrejme každý. A jednak budeme mať možnosť nákupu rôznych darčekov za body, ktoré získame. Nebudem to nejak veľmi hlboko rozvádzať, ale bude ustanovený aj nejaký jackpot, z ktorého potom budú vyplácaní tí najúspešnejší v rámci celého sveta. Tie pravidlá si prečítajte. Za každých 100 eur bude jeden bod. Tu sú rozpísané príklady, pokiaľ by to nebolo zrozumiteľné, tak samozrejme ja ešte tomu pripravím špeciálnu prezentáciu. Každý mesiac sa budú tie výsledky anulovať, ale body ostanú. To znamená, že ja môžem tie body kumulovať a keď budem mať potom viacej bodov, ja neviem, 500, 600, 700, tak budem si môcť kúpiť nejakú serióznu vec. Opäť tam budú zvýhodnené investory, ktorí investujú do 7 dní, opäť po registrácii. Sú tam body za vlastné investície, sú tam body za investíciu priamých ľudí. Tu vidíte, že ten rebríček bude zostavený v každej krajine. Rebríček po vyhodnotení sa bude ešte pripisovať, sa budú pripisovať ešte body k tým prvým 10. Čiže napríklad ja som v marci dosiahol 300 bodov, umiestnil som sa v rámci Slovenska na prvom mieste, tak sa mi pripíše ešte 300 bodov. Alebo keď som sa umiestnil na 9. mieste v rámci Slovenska, tak sa mi pripíše 20% tých bodov, ktoré som už dosiahol. Čiže toto je taká motivačná akcia, ktorá, a potom ten jackpot, my sme rozmýšľali, že by sa vyhodnocoval potom takým významným udalostiam. Napríklad ekofestivalu, alebo začatiu Inotransu, alebo Expo, alebo takto, že budú tam zahrnuté tiež rôzne možnosti cestovania, získanie ubytovania zdarma v Dubaji a tak ďalej. Čiže, ako hovorím, veľmi rýchlo to dokončíme, len aby ste sa trošku s tým zoznámili, potom takisto je tu
bonus v celosvetovom rebríčku. Partnery, ktorí obsadili prvých 10 miest v celosvetovom rebríčku, dostávajú percento z mesačného fondu odmien. Z mesačného fondu odmien. Objem fondu odmien bude závisieť od počtu účastníkov v programe, od objemu investícií prvej línie účastníkov programu v aktuálnom mesiaci a osobných investícií účastníkov v aktuálnom mesiaci. Rozdelenie fondu odmeníme potom podľa umiestnenia. Čiže zase prvých 10 miest, čiže tento bude pracovať, tento bude proste aj robiť vlastné investície, aj oslovovať ďalších ľudí, ten ja si myslím, že bude mať celkom dodatočný príjem ešte aj z tejto akcie. Je to tu všetko vysvetlené, nebudem to nejak osobitne vysvetľovať. Zoznámte sa s tými podmienkami, budúci týždeň to potom kompletne shodnotíme, vyhodnotíme. No, dostávame sa k tomu, jak som hovoril, že proste lídri musia byť aktívni, lídri musia ukázať cestu, lídri musia motivovať, lídri musia proste teraz robiť minimálne 5-krát viac, ako robili doteraz. Lídri musia byť zapálení, aby zapálili druhých. Ja som tiež požiadal o nové linky. To znamená, že už idem teraz zo spodku, alebo od spodku. V piatok 23. o 19. hodine večer bude špeciálny webinár pre pozvaných lídrov, ako robiť obchod v súčasných podmienkach. Bude to také špeciálne školenie, taká špeciálna debata, ako ďalej, čo ďalej, ako robiť biznis home office z domu. Mne sa to začalo národne páčiť. Za prvé mám pokoj od rodiny, za druhé mám dostatok času, všetko si prebrať v hlave. Áno, Jožko, bude to so spätnou platnosťou, aby sme neukrátili tých, ktorí robili aj marci, ale preto práve som hovoril, že vyhodnocovanie bude každý mesiac, nikto o nič nepríde. Nechceme, ako sme hovorili, že malo to platiť od 1. marca, tak tí ľudia, ktorí už urobili doteraz investíciu osobnú, ktorá je tam podmienka, aby opäť nemuseli robiť investíciu, keby to platilo od nejakého 20. Takže áno, všetky tie veci, ktoré budú platiť, platia od 1. marca. To je len, vychádzame v ústrety tým ľuďom, ktorí pracujú. Čiže piatok 23. zajtra o 19. hodine prvý špeciálny webinár pre pozvaných lídrov. Bude to webinár cez Zoom, čiže tí, ktorí ste dostali dneska v maili pozvánku, nezabudnite si nainštalovať. Bude to veľmi zaujímavý webinár. No, zatiaľ ten kabinet povoluje bez toho, aby sa platilo nejakých 10 ľudí, tak som aj podľa toho prispôsobil počet účastníkov, ale nikto nebude ukrátený, budem v tom pokračovať a keď budem, čo to prináša úspech, tak ja som ochotný zaplatiť aj tých 1000, neviem koľko eur na jeden rok za tú kanceláriu, za tú meetingovú kanceláriu. Čiže piatok, zajtra bude prvý takýto špeciálny webinár. Od budúceho týždňa, ako som avizoval, útorok o 10. hodine webinár na predstavenie možností. Ľudia sú doma, čumia do televízora od rána do večera. Ja som asi volal dneska ľuďom, asi piatím odpovedal, keď som sa ich spýtal, čo robíš? A sledujem, ešte teraz naposledy, keď som volal, bolo asi 7.40 a počúvam prejav Pellegrini, rozlučkový prejav. Pripojí sa, no keď to skončí, tak potom sa pripojí. Čo je dôležitejšie pre teba? Rozlučkový prejav Pellegrini, alebo aby si dozvedel nejaké informácie. Ľudia sú všelijakí. Čiže útorok a vo štvrtok, každý útorok, každý štvrtok, budú takéto meetingy pre vašich ľudí, pre tých ľudí, ktorých oslovíte, aby ste ich mali kde pozvať. To znamená o 10. útorok, o 10. vo štvrtok, predstavenie možností, povedanie o technológii, o spoločnosti, aké sú možnosti, prečo práve a tak ďalej. A každý útorok, toto je, ja som
Pozeral, ako som dostal výzvu do mailu, že utorok bol ten meeting presunutý na 18, ale pravdepodobne to bude tak, ako to bolo aj naplánované o 20. Čiže takisto ako do obeda budú tieto meetingy na predstavenie možností, na predstavenie spoločnosti. Každý utorok a každý štvrtok večer o 20. tak ako dnes, bude meeting, kde už tí ľudia sa budú môcť prihlásiť, ktorí sa zaregistrovali po tom meetingu, ktorý bol o 10. do obeda. Bude takýto meeting, aj niektoré technické otázky, aj informácie, čo prebieha. Budem proste prispôsobovať tieto večerné webináre podľa aktuálnosti k tomu, aké budú otázky nutné byť na riešenie. Čakám od vás tiež námety, čo by sme mohli ešte proste objasniť alebo vysvetliť na týchto večerných meetingoch. Ja si myslím, že ako som hovoril, každý má teraz čas. Nie je nikde sa čo ponáhľať. Každý môže na tento meeting prísť. Čiže ešte raz dôrazňujem, každý utorok, každý štvrtok. Možnosť robenia biznisu s nami o 10. hodine a každý utorok a každý štvrtok o 20. hodine predstavenie takých technických vecí, informácií, preberieme tam všelijaké možnosti a tak ďalej. Tieto meetingy budú všetky cez Mirapolis. Ja už mám linky od pani Kristýny. Keď budem posielať oznámenie o týchto webinároch, budú tam aj linky pre hostí. Takže bude to cez Mirapolis, len ten meeting zajtra bude cez Zoom. Rozumiete, každý? Utorňajšie a štvrtkajšie meetingy budú cez Mirapolis, ako tento a ten piatkový, a potom tie ďalšie, keď sa dohodnem na nejakých špeciálnych meetingoch alebo webinároch, ktoré sa budú týkať školení, keď sa vám ten zajtra bude páčiť, tak potom vieme zriadiť aj Zoom kanceláriu. Ale ja by som bol veľmi rád, keby ste mi prišli, vy lídri, ktorí ste tu dnes, aby ste prišli s návrhmi, ako vy začnete spolupracovať s vašimi štruktúrami. Ako vy im začnete odozdávať informácie. Lebo pre vaše štruktúry ste vy líder, ste vy tá najdôležitejšia, najkompetentnejšia osoba. Čiže opäť sú tam možnosti. Môžete skypovať s lídrami z vašich štruktúr, môžete zriadovať Zoom meetingy, porozmýšľajte. Teraz naozaj je tá rozhodujúca doba, ktorú musíme využiť. No ja ju aspoň využijem. Ja len doporučujem využiť. Nevieme, aká doba nastane v tomto reštarte celého sveta, ale momentálne máme naozaj ohromnú príležitosť podporiť Unického, rozbehnúť tento biznis a zarobiť si to, čo do vlastných vecí. Aj firmy budú mať možnosť zmrazenia hypoték. Áno, ako tá situácia je naozaj veľmi zlá, už len z toho usudzujem, že Deutsche Bank momentálne v horšej situácii, ako bola Lehman Brothers pred krachom v roku 2008. A pôjde to ešte ďalej, lebo tie injekcie finančné do ekonomiky neprinášajú úžitok. To sú už len umelo proste vytvorené nejaké nástroje na udržanie schopnosti fungovania firiem. Už keď banky nestačia medzi sebou požičiavať si peniaze na tie krátkodobé úvery, oni by stačili, aj Fed im požičiava, len banky to nestačajú splácať. Takže ako problém je naozaj veľký. Nečakajme to, že to nejakým švihnutím biča všetko prejde. Od nás závisí, ako sa budeme mať. Nikto nám v tom nepomôže, verte mi. Pomôžme si teraz sami, buďme ako jeden tým. Robme všetci za jedného, jeden za všetky. Všetci sme na jednej lodi. Aj keď sme v podstate, alebo keď ste v podstate všetci konkurenti, ale stále tá tímová práca je stále lepšia, ako keby sme sa nejakým spôsobom osobitkovali. Takže pokiaľ nie sú viaceré otázky, ja by som končil dnešný webinár.
Ďakujem vám pekne za vašu účasť, prajem vám ešte príjemný večer. Načaká ešte dnes dokončenie zajtrajšej prezentácie. Prajem vám všetko dobré, chráňte sa, používajte rukavice, používajte gel na ruky, používajte masky alebo tieto rúška. Chráňte seba, chráňte vašu rodinu, chráňte ostatných. Majte sa dobre, všetko dobré. Nahrávanie som robil, teraz vypínam, čiže bude tento webinár k dispozícii.